mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Dnes sa budeme zaoberať spoluprácou meteorológov, či už vo vnútri Slovenska alebo bývalého Československa, ale aj to, prečo je dôležité vymieňať si informácie nielen o teplote, o tlaku alebo o množstve oblačnosti. Rozprávať sa budem s predsedničkou Slovenskej meteorologickej spoločnosti na Slovensku, pani doktorkou Pavlinou Valovou. Ahoj. Ahoj, pekný deň vám všetkým. Pavlina, povedz nám najskôr, čo to tá Slovenská meteorologická spoločnosť vlastne je? Už z názvu vyplýva, že je to združenie meteorológov, ale nie len meteorológov, je to združenie meteorológov, klimatológov, aj ľudí z kvality ovzdušia a príbuzných odborov, ktorých zaujíma v podstate taká tá spoločná téma, a to je atmosféra Zeme a všetko s ňou súvisiace. A myslím s tým aj hydrosféra, ktorá mimoriadne vplýva na atmosféru, a všetky aj tie pozemné a podpozemné vedy, aj geológia, aj oceanológia a tak ďalej. Môžeme teda povedať, že všetko, čo má aký taký súvis s atmosférou a dejmi v nej? Áno, presne tak. Je to tak, a musím povedať, že niekedy to bolo sústredené vyslovene na meteorológov, potom klimatológov, ale tá oblasť sa rozširuje, lebo zistujeme, že tá previazanosť atmosféry s ostatnými časťami Zeme ako takej je obrovská. Ja som hovorila na začiatku aj o tom, že sa teda, že je nejaká spolupráca nielen v rámci Slovenska a bývalého Československa, ale je to aj v rámci Európy, alebo keď to tak povieme, tak v rámci sveta. Ale vieme my nejakým spôsobom zadefinovať, že ako dlho už táto spolupráca trvá a čo bolo vlastne takým základným, čo bolo takým základom, že táto spolupráca sa začala rozvíjať? Ono, keby sme chceli úplne začať od začiatku, tak sa musíme vrátiť desi do polovice 19. storočia. Mm-hmm. Keď sa vrátime k začiatkom Československej meteorologickej spoločnosti, pretože hovoríme o spoločnom štáte Čechov a Slovakov, tak tá prvá Československá meteorologická spoločnosť vznikla v decembri 1958, čiže tento rok oslavujeme 65 rokov vzniku. Mm-hmm. A od roku 1960 sa vytvorila ako keby samostatná sekcia pre Slovensko. Mm-hmm. Áno, to vtedy to bolo spoločné. Prvým predsedom bol profesor Konček, čo je teda významný predstaviteľ meteorológie československej a slovenskej. No a od roku 1960 sa vytvorila sekcia slovenská sekcia Československej meteorologickej spoločnosti. A v podstate tá Československá meteorologická spoločnosť nadviazala na potrebnú spoluprácu meteorológov, klimatológov, v tom čase meteorológov a klimatológov, pretože to si mnohí mladší, výrazne mladší od nás nemôžu ani len predstaviť, že vtedy prakticky ani tá televízia príliš neexistovala. Iba rádia. A výmena informácií bola veľmi komplikovaná. Mm-hmm. A tá potreba výmeny informácií to bola, pretože odborníci pochopili, a meteorológovia to vedia, že počasie sa nerobí nad Slovenskom, jasne, ani nad Európou, jasne, ale nad celou Zemeguľou. Čiže potrebujeme tie informácie si vymieňať, aby sme na základe nich vedeli niečo z toho ďalej vytvoriť. Áno? A už vtedy, v tých 50. rokoch, bola potreba, a už sa tvorili prvé predpovede a numerické predpovede počasia. Už vtedy prvé numerické? Už vtedy a vtedy vznikla taká tá teória chaosu a tak ďalej. Áno. Takže už vtedy to bolo potrebné, a preto bolo potrebné ako keby zosúladiť a vymieňať si tie informácie medzi sebou. V rámci Československa to bolo v rámci tej Československej meteorologickej spoločnosti, aj keď už existovali národné meteorologické inštitúty. Uh-huh. A v rámci, v rámci Československa to viem pochopiť, čak počasí k nám ide od západu, takže sme potrebovali vedieť, ako to bude, ja neviem, niekde v Plzni, v Prahe, a kedy teda ten front k nám príde. Ale čo tak v rámci Európy? Lebo vieme, vzduchová hmota začína niekde v Nemecku a končí niekde pri Košiciach. No, ale do toho Nemecka sa najprv musí dostať. Musí dostať, jasné. Takže tá výmena informácií skutočne bola nevyhnutná, a ono to začínalo, ako som spomínala, v polovici 19. storočia, kedy
bolo dôležité počasie pre námornú dopravu. Ano, vtedy ten rozmach námornej dopravy už bol teda celkom veľký a tie najdôležitejšie štáty, ktoré vtedy teda plánovali v tej doprave, a to bola napríklad Británia, Francúzsko, tak tie mali potrebu, a teda tí ľudia, ktorí, hlavne teda vojaci, ktorí boli na tých loďach, pretože hlavne tie vojenské lode chodili, pretože to vzdelanie na to vedenie a navigáciu lodi mali hlavne vojaci, tak tí mali takú potrebu buď merať tie údaje, lebo pochopili, že najprv potrebujem odmerať niečo, aby som vedel, že toto sa mi stalo pred 2 týždňami a teraz je to tu zas, áno, alebo sa mi stalo pred mesiacom a znova je to tu. Hej. No a tak také mená ako pán Fitzroy, ktorý bol admirál Fitzroy, ktorý bol ten, ktorý to bol britský admirál, ktorý napríklad bol prvý z tých, ktorý začal ako keby zapisovať počasie a vydával dokonca taký bulletin v rámci Kráľovskej meteorologickej spoločnosti, pretože tá práve vznikla v roku 1850 ako prvá z tých európskych, o ktorých vieme. A on bol v podstate prvý, ktorý začal vydávať aj predpovede počasia asi v 60. rokov. Hej, po jednej takej silnej výchrici, ktorá zmietla dosť lodí, tak si to vlastne uvedomil, že áno, a bola to predpoveď počasia pre pobrežné lokality, čiže nie to, čo sa deje na mori, ale to, keď tie lode vchádzajú do prístavu. Mm-hmm. A vtedy si v podstate tým, ktorým to teda akože, ktorí boli možno trošku nad vecou, si uvedomili, že je potreba tie údaje si vymieňať, aby sme vedeli, že ja keď nameriam počasie v Británii a potom niekto ho nameria v Portugalsku, lebo to je tiež veľká veľmoc, aby sme vedeli porovnať, že či to počasie je napríklad z rovnakého času. Aha, takže oni išli na to vyslovene z praktických dôvodov. Áno, to boli čisto praktické dôvody a v podstate praktický dôvod bol aj ten, že bolo treba si tie informácie vymieňať medzi týmito inštitúciami, nazvime to inštitúciami. A práve preto v roku 1853 dospela táto spoločnosť meteorologická k cieľu, a to bola medzinárodná meteorologická spoločnosť, ktorá ako keby zastrešovala tých odborníkov v meteorológii a súvisiacich vedách, lebo to teda boli aj námorníci a takí, hej, aby sa vedelo dohodnúť napríklad už len to, že ako sa bude zaznamenávať počasie. Ano? Také pre nás už teraz také úplne normálne úplne veci, automaticky to berieme. Hej. A myslím, že aj nejaký normálne kongres s príspevkami, že ja neviem, že dáš sa bude dávať bodkou. Určite bol. Nemyslím si, že v roku 1853, ale ten kongres bol v roku 1853 a tam vznikla medzinárodná meteorologická spoločnosť. A práve tam sa začali už dohadovať o tom tí meteorológovia, že treba ujednotiť systém merania, kedy sa bude merať, ako často sa bude merať, ako sa to bude zaznamenávať, lebo problém už vtedy bol jazykový, tie jazyky už vtedy boli krásne rozčlenené a historicky vyvinuté, takže tam bolo treba dohodnúť, akým systémom sa to bude zaznamenávať, aby to bolo zrozumiteľné pre všetkých ostatných, ktorí sa na to raz budú pozerať. Dnes tomu hovoríme krásne, že je to správa SINOP, pre meteorologov známa. Ale vtedy to bolo potrebné zadefinovať a v podstate od toho sa potom následne odvíjala tá spolupráca. A to všetko naštartovala v podstate tá v tom čase sa veľmi rozvíjajúca námorná doprava. Uh-huh. Takže v roku 1853 to získalo nejaké medzinárodné. No dobre, my sme vtedy boli súčasťou Rakúsko-Uhorska. A aj my sme sa tam vtedy nejako ani vlastne mali sme prístup k moru. Áno, Jadran tam bol. Prístup k moru. Takže by sme mohli tiež niečo sa tam priložiť, ale mali sme už my, keď to tak poviem, ako Rakúsko-Uhorsko, už aj vtedy nejakú snahu sa zapojiť do tohto, alebo sme iba tak stali niekde na okraji a čakali? Ťažko povedať, tie korene sa ťažko hľadajú a dohľadávajú. V každom prípade merania meteorologické sa na území Slovenska v rámci Rakúsko-Uhorska už konali aj v 17. storočí. Myslíš, že Rhein-Mann a takýto presne typ v Prešove? Áno, hej. Presne tak. Aj Trnavská univerzita robila nejaké merania. Áno, potom prišiel Mendel, ktorý nielen hrachy krížil, ale teda meral a mal tam meteorologickú búdku a niekoľko rokov dokonca meral to počasie. No a myslím si, že takou jednou prvou veľkou snahou, a ktorá vydržala až doteraz, je založenie observatória v Urbanove.
Áno. Áno, Konkoli Tege, ktorý akože v podstate on založil astronomické observatórium, ale popri tom, keďže bol členom kráľovskej, tuším, meteorologickej spoločnosti v Budapešti, a bol riaditeľom nejakého zemského úradu pre geológiu a zemský magnetizmus. On bol taký veľmi, by som povedala, rozhľadený vo viacerých tých smeroch prírodných vied a môžeme povedať, že vďaka nemu vlastne to Hurbanovo má tri veľmi dobre vybavené pozorovacie miesta. Jedno je to meteorologické, jedno je to astronomické a ďalšie je to geofyzikálne. Áno, presne tak. A tá história sa viaže od roku 1872, si myslím, že teda ten začiatok, počiatok meraní. Áno. Už predtým nejaké boli. Ale neboli pravidelné. Presne tak. A tieto zaznamenané máme od roku 1872. Čiže tá snaha už bola aj v tom období, kedy tá medzinárodná meteorologická spoločnosť už bola vzniknutá. A on tým, že pôsobil v Raku, respektíve v uhorských, neviem, že maďarských, ale v uhorských inštitúciách a on sa nakoniec stal predsedom alebo riaditeľom toho inštitútu pre geomagnetizmus a neviem presne, ako sa to volalo, tak on potom akože podporoval tú činnosť, že sa tam to observatórium a tá meteorologická stanica rozvíjala. A jeho neuveriteľným počinom bolo, že v roku 1900, myslím si, že to bolo v roku 1900, predtým on spísal záver a povedal, že keď zomrie, tak celé toto observatórium prípadne štátu. A možno toto bol taký veľmi dôležitý krok, že sa tam z toho domčeka, z tej záhradky, kde momentálne meteorologická stanica stále je, sa nestala zástavba a tak ďalej. A doteraz nám slúži v podstate takmer 150 rokov. No kto vie, aký pohľad na to mali jeho deti, že to tak celé nechá. To neviem, ani neviem, koľko mal deti a či mal deti, ale v každom prípade toto je oficiálne zaznamenané a toto si myslím, že bol tiež jeden z tých počinov v rámci Rakúsko-Uhorska, kedy sa aj to Slovensko, nielen Slovensko, ale tá časť Rakúsko-Uhorska zviditeľnila, pretože samozrejme aj v Maďarsku boli pozorovania, nielen u nás, aj v Čechách boli pozorovania, veď Klementínum pozoruje od roku 1770. Hej. Takže podľa mňa tieto veci boli tak ako keby postupne skladané do takej skladačky. Mm-hmm. No, Konkoli Tege nám nechal teda stále ešte funkčný merací bod. Potom vzniklo teda rozpadom Rakúsko-Uhorska Československo a tam to bolo nejak ešte položené na základoch Konkoli Tegeho a na základoch treba z tej Klementínskej hviezdárne a pozorovateľne, alebo sa už prikladalo niečo iné? Ťažko povedať, ale tam samozrejme vznikom Československa potom vznikli aj také tie národné meteorologické inštitúty, aj keď nie úplne akože... Áno, tam potom bol aj Konček vlastne. Áno, ale to boli už teda také 30. roky, potom prišla vojna. Tam to obdobie bolo veľmi krátke medzi tým 20. rokom a 38., kedy sa niečo vôbec rozvíjalo, pretože sa muselo to celé územie, a nie len Slovenska, ale aj Československa spamätávať z tej monarchie a z toho, čo sa všetko nové vyvíjalo. A keď sa to už začínalo nejako riešiť aj v rámci meteorologickej spoločnosti, teda myslím tým medzinárodnej meteorologickej spoločnosti, kedy v roku 1939 sa pristúpilo k tomu, že sa vytvoril tzv. Berlínsky dohovor, kedy by sa mala tá spoločnosť pretransformovať do modernejšej podoby. Mm-hmm. A prišla vojna 1939. No už sa to asi nestihlo, Už sa to celé nestihlo a celé sa to samozrejme posunulo a odstavilo, pretože síce meteorológovia počas druhej svetovej vojny mali svoju veľmi dôležitú úlohu, pretože tie operácie vo vzduchu aj na vode boli veľmi nielen vo vzduchu a na vode boli veľmi závislé od počasia a kto vie, ako by bolo dopadlo bitka pri Stalingrade, keby tam nebola taká zima, aká bola. Áno. Takže to je ďalšia vec. Čiže celé sa to posunulo až niekde na začiatok 50. rokov. Áno, čiže skončila vojna, potom konsolidácia, kedy skutočne meteorológia asi nepatrila medzi to najdôležitejšie, čo bolo treba riešiť po vojne. No a potom prišli 50. roky, kedy sa znova naviazalo na ten berlínsky protokol, alebo teda na tú berlínsku zmluvu, ktorá nebola uzavretá, ale ktorej koncept stále existoval. Aha. A v tých 50. rokoch sa ako keby zvýraznila potreba tej komunikácie medzi meteorológmi, lebo už som povedala, že ona sa tá meteorológia postupne vyvíjala, áno? A už tie 50. roky naznačovali, že predpovede by sa už mohli robiť. Už by to mohlo byť na pravidelnej báze. Áno, a tak ďalej. Ale bolo stále treba potreba a čoraz väčšia potreba výmeny údajov a čoraz väčšia potreba ako keby automatizácie, pretože tam už sa vyvíjala aj technika, čiže už sa zdokonalovali. Už sa iba netelefonovalo, nefaxovalo. Áno, presne tak. A čiže už aj to podnietilo to, že
je možná tá výmena údajov, dokonca je možné, že tie údaje sa dajú na určitý čas skladovať, ano, čiže uchovávať. Takže tá potreba vznikla v tých 50. rokoch. No a v roku 1953 sa Medzinárodná meteorologická organizácia pretransformovala do súčasnej podoby Svetovej meteorologickej organizácie. Tento rok sme oslavovali 70 rokov Svetovej meteorologickej organizácie od roku 1953 a v podstate medzi jednými z tých prvých členov bola aj Československá vtedy Socialistická republika. Takže Svetová meteorologická organizácia je vlastne taká organizácia, ktorá zastrešuje všetko to, čo sa v meteorológii robí, hej? Je to tak, je to, teda by som povedala taká, že je to vládna, nie, ani nie tak vládna, je to medzinárodná organizácia, je to súčasť Organizácie spojených národov a ona zastrešuje v podstate také tie meteorologické, klimatologické, hydrologické, aj geofyzikálne vedy. Zase to, čo všetko súvisí s atmosférou. Áno, ale členom sú štáty, nie organizácie ako také, ale členom sú štáty. Čiže členom Svetovej meteorologickej organizácie je Slovenská republika, áno, ale výkonnú moc alebo výkonnú funkciu v tomto orgáne má Slovenský hydrometeorologický ústav ako hydrometeorologický inštitút, ktorý to zastrešuje. Áno, presne tak. Tak je to v podstate v každom jednom štáte. Je jedna hydrometeorologická inštitúcia, ktorá je reprezentantom toho daného štátu vo Svetovej meteorologickej organizácii. Dobre, a akú úlohu v tomto všetkom teda má Slovenská meteorologická spoločnosť? Lebo vieš, Slovenská meteorologická spoločnosť, tak tí, ktorí o tom nič nevedia, tak mohli by mať taký pocit, že aj tá meteorologická spoločnosť v rámci Slovenskej republiky má nejaké úlohy, ktoré súvisia s tým, že Slovenská republika, ako taký ten, by som povedala, že ten, ktorý dáva na to, nechcem povedať, že pečiatku, ale ktorý to teda akože celé nejakým spôsobom zastrešuje, aby bolo jasné, že naozaj tá Slovenská meteorologická spoločnosť má svoju vážnosť. Akú úlohu tam teda tá Slovenská meteorologická spoločnosť vlastne má? Musíme sa znova vrátiť do minulosti, pretože, ako som spomínala, rok 58 a vznik Československej meteorologickej spoločnosti, to boli v podstate Československý hydrometeorologický ústav. Áno, to bolo celé ešte spojené do jedného. Áno, tedy sa osamostatnili, ale to bola len potreba toho, že tí, ktorí sa zaujímali o tú meteorológiu, lebo v hydrometeorologickom ústave nepracujú len meteorológovia, áno, je tam mnoho technikov a tak ďalej, ale tí, ktorí sa zaujímali o tú meteorológiu a chceli posunúť tú meteorológiu trošku ďalej, myslím tým aj odborne, a napríklad nechcem povedať, že poučovať, ale vzdelávať aj nielen meteorológov, ale aj takých, ktorých to zaujíma, tak toto bola v podstate záujmová organizácia. Svetová teda Slovenská meteorologická spoločnosť, predtým Československá, je záujmová organizácia, áno, založená na tom, že sme v 50. rokoch, sme v 60. rokoch. Ano. Telefóny existujú také, aké boli, tri v dedine, hej? Televízia ešte sa len rozbieha. Jedna v dedine a všetci chodia pozerať večer neviem čo. Takže tam bola potreba vymieňať tie informácie medzi sebou, lebo samozrejme zamestnanci hydrometeorologického ústavu, tí chodili na medzinárodné konferencie už aj vtedy. Veľkým problémom bola znalosť jazyka, áno, pretože vtedy sa celkom nenosilo učiť nemčinu a angličtinu, ruštinu, áno, ale a pričom samozrejme nechcem zaznávať ruštinu, pretože mnoho vedeckých prác bolo napísaných v ruštine. Áno, ešte som sa učila z ruských kníh. Presne tak, takže ale bolo treba tie znalosti, respektíve tie nové poznatky, ktoré sa ten človek dozvedel na tej medzinárodnej konferencii, ako keby preniesť do tej meteorologickej obce a do tej klimatologickej obce. A toto sa vytvorila platforma, kde by presne toto bolo. Čiže robili sa tzv. Prednášky, prípadne konferencie, kde sa hovorilo o týchto nových výdobytkoch a na základe toho sa potom tí ľudia znova spätne vracali k tomu, prípadne robili ďalšie štúdie a pokračovali ako keby v tom, čo sa robilo v medzinárodnom svete, ale sa ten človek tam na to nemohol dostať lebo boli také dôvody, aké boli. Lebo, áno. Hej. Dobre, takže tak mi to vychádza, že aj keď sa to Rakúsko-Uhorsko predsa len v tom 1918 rozpadlo, že predsa len sme si zostali s niektorými tými krajinami bližšie, hej? Tak my určite s Českou republikou, teraz, keď sme sa v 90. rokoch rozpadli, tak teda akože s Českou republikou, ale sú aj nejaké bližšie kontakty napríklad s Maďarskom alebo s Rakúskom? Boli, určite boli kontakty a oni boli aj v tých 50. aj v tých 60. rokoch, pretože, ako som povedala už na začiatku, problémom ale celej Európy, nielen nás, bola jazyková bariéra. Áno. Takže
Keďže Slovensko bolo pozostatkom, teda respektíve Československo bolo pozostatkom Rakúsko-Uhorska, mnohí na južných hraniciach Slovenska vedeli maďarsky, no. Nemecky, vďaka rakúskej strane, áno. Niektorí aj polsky, tí, čo sú na tom severe. Čiže tie kontakty medzi nimi boli, aj keď tie jazykové bariéry pre niektorých boli, pre niektorých neboli, ale toto boli také veľmi blízke jazyky. Veľký kontakt boli aj medzi teda Československo a napríklad vtedy Sovietský zväz, pretože tie jazyky sú veľmi blízke, sú to slovenské jazyky. No však aj napríklad veď Konček sa narodil niekde v Petrohrade. Ale no, čiže áno, ako tie kontakty tam boli, ale stále tam bola nejaká tá bariéra. A vrátim sa do nejakých 70. rokov, kedy si pán Vieringa z Holandskej národnej meteorologickej inštitúcie, teda z inštitútu, uvedomil, že on vie o tom, že existujú národné meteorologické spoločnosti. Mm-hmm. Aj Slovensko, celé Československo malo. Existovala Kráľovská britská, pretože tá existovala v polovici 19. storočia. V druhej polovici 19. storočia vznikla nemecká, vznikla rakúska spoločnosť. Na začiatku 20. storočia vznikla francúzska meteorologická spoločnosť. Čiže tých spoločností bolo veľa. A on vedel o tom, ale nevedel ich dať dokopy. A to už boli 70. roky, kedy si hovorili, že teda bolo by dobré povymeniať si tie naše poznatky a skúsenosti, ktoré máme v rámci svojich spoločností medzinárodne, lebo nejaké kontakty boli, lebo teda Francúzi a Belgičania, tí sa dohovorili. Áno. Severské štáty sa tiež väčšinou dohovorili. Áno. My sme sa tu tiež v rámci Strednej Európy celkom dohovorili. Ale on mal takú potrebu, že teda, respektive takú ideu, že treba tie štáty nejakým spôsobom dať dohromady a vytvoriť spoluprácu. A preto, to bolo 70. roky, a teraz začal zháňať kontakty na tých jednotlivých, oslovoval po jednotlivých štátoch a v roku 1993 prišiel, keď sa konala prvá medzinárodná konferencia klimatológie, takzvaná ECAM, tak tam prišiel s prosbou, či by sa na tej konferencii nedala vytvoriť platforma, kde by sa stretli zástupcovia národných meteorologických spoločností. Prvý raz za ten čas, čo 90. vôbec. Rokoch? Až 90. rokoch. No tak to som si myslela, že to teda ide zhruba od tých 70. Nie, rokov. Od 70. rokov sa zbierali tie kontakty. Aha, ale až v 90. rokoch sa to dostalo do úrovne, že teda konečne sa prvý raz stretneme. A skutočne sa v tom roku 1993, bolo to v Oxforde, stretli zástupcovia asi 16 alebo 17 meteorologických spoločností európskych, hovoríme stále o európskom priestore. A teda začalo sa hovoriť o tom, že dobrá by bola výmena informácií a tak ďalej a nejaká tá spolupráca. No áno, to trvalo tak čase niekoľko rokov, pretože tie konferencie ECAM boli každé 2 roky. Mm-hmm. A v roku 1997 prišiel pán Moren, to bol nástupca toho pána Vieringa, on bol z francúzskej meteorologickej spoločnosti, že aby sa vytvorila Európska meteorologická spoločnosť. Na základe toho, že už 4 roky komunikovali tie národné meteorologické spoločnosti, a aby sa vytvorila Európska meteorologická spoločnosť a aby to bola ale spoločnosť spoločnosti. Lebo všetky národné meteorologické spoločnosti fungujú na členskom základe. To znamená, že členmi sú jednotliví ľudia, jednotlivci. A toto bol návrh, aby Európska meteorologická spoločnosť bola spoločnosťou spoločností, nie jednotlivých členov. Áno. Takže, a teda on to tak celkom, by som povedala, hnal časovo dopredu, pretože Francúz zahnal. Áno, pretože si povedal, že Európska meteorologická spoločnosť musí prísť s novým milénium. Bol rok 97. Áno. Mnohí sa usmievali, mnohí si mysleli svoje. No, prepáč, som chcel. Ale o dva roky, 1999, znova na konferencii ECAM, myslím, že to bolo v Norčepingu, v Švédsku, prišiel už s predstavenými novými stanovami ako keby budúcej Európskej meteorologickej spoločnosti. A v roku 1999 na zasadnutí tej konferencie ECAM, kde bolo teda viac ako 20 národných meteorologických spoločností, bola uznesením založená Európska meteorologická spoločnosť. Vtedy už sme ako členovia teda už ako samostatná Slovenská meteorologická spoločnosť, lebo tá vznikla po rozdelení štátu v roku 93, tak sme boli patríme medzi zakladajúcich členov Európskej meteorologickej spoločnosti a budúci rok bude Európska meteorologická spoločnosť oslavovať 25 rokov. Dobre hovorím?
25 rokov. Nie, 25 rokov. Dobre. A okrem toho, že sa teda, že sa tieto meteorologické spoločnosti, že sú v nejakej tej európskej meteorologickej spoločnosti, sú aj nejaké aktivity, ktoré Európska meteorologická spoločnosť na odbornom poli vyvíja alebo má? Áno, sú. A ono to začalo práve tými konferenciami ECAM, teda akože... Ten Európska klimatologická. Európska konferencia pre aplikovanú klimatológiu a aplikovanú meteorológiu. Ono to bolo tak, že najprv tie konferencie boli každý rok. Oni boli tak, že každé dva roky. Ano. Jeden rok bola meteorologická časť, druhá rok bola klimatologická časť. Aha, to bolo tak na preskačku. Áno. A takže každý rok sa konala jedna. A v rámci nej od roku 2000, kedy sa už dorobili stanovy Európskej meteorologickej spoločnosti a ustanovil sa výbor a tak ďalej, všetky tie náležitosti, ktoré mali byť, tak odtedy bola súčasťou v tej konferencii aj Európska meteorologická spoločnosť, čiže podielala sa na tvorbe programu a tak ďalej. Trvalo to do roku 2016, kedy sa tá celá spoločnosť a tie deje aj vo svete, aj v atmosfére dostali do roviny, že nemá zmysel oddeľovať meteorológiu a klimatológiu v jednotlivých konferenciách. Ano. A od roku 2017 sa v podstate všetky tieto konferencie spojili. Sa to zlúčilo do jednej. A od roku 2017 sa každoročne koná konferencia Európskej meteorologickej spoločnosti. Každý rok inde. A je to v podstate zlúčením tých obidvoch konferencií, ktoré sa konali rôzne po svete. Neviem, niekedy v 2006-2007 bola aj v Prahe. Ale od roku 2017 je to jedna konferencia. Každoročne sa koná, organizátorom je Európska meteorologická spoločnosť, samozrejme v spolupráci s národnými metrami, tam, kde sa to koná. A je to obrovská konferencia, pretože jej sa zúčastňuje pravidelne okolo 500 priamých účastníkov. Čiže je to skutočne kolos, ktorý trvá týždeň a musím povedať, že tam sa tie témy, lebo každý rok má tá konferencia ústrednú tému. Určitý taký leitmotív, hej? Áno. A tam sa tie témy ako navzájom vymieňajú a to sú skutočne ľudia, ktorí sú vysoko zruční v tých svojich odboroch a kde sa vymieňajú informácie a nadväzujú nové kontakty, pretože táto konferencia je určená, všetky konferencie odborné sú určené na to, aby sa tie kontakty nadväzovali, pretože je lepší osobný kontakt, ako keď niekomu napíšete alebo zavoláte. Hej. No a tento rok bola táto tento kolos, ako si povedala, sa konal u nás vlastne v Bratislave. A aké to tá nosná téma bola tej našej konferencie? Nosná téma konferencie, ktorá sa konala v Bratislave, ktorá sa mala konať už v roku 2020. Áno, ale vieme, prečo nie. Ale keďže COVID, áno, tak bola už vtedy navrhnutá ako Európa a sucho. Áno, to je vážny problém od severu na juh, od východu na západ. S tým, že hydrologické procesy predpovedia prispôsobenie. Hej. A keďže v roku 2020 sa to krásne zrušilo, ešte v marci 2020, v apríli 2020 boli nádeje, že možno, že sa to v tom to septembri, odloží, lebo to býva v septembri, že sa v tom septembri tá konferencia uskutoční. V júni už sa prišlo na to, že nič sa neuskutoční, všetko bolo zavreté, nič nefungovalo, nič neexistovalo. Takže v septembri sa v roku 2020 urobila prvýkrát taká, že jeden deň online, tri prednášky. Ako keby pripomienka tej konferencie. Ale aby sa nezabudlo, hej. V roku 2021 ten COVID ešte fungoval, áno, a medzinárodné teda, cestovania mimo štátov boli problémové. Tak v roku 2021 sa táto konferencia uskutočnila. Uskutočnila sa prvýkrát online priestore, vôbec v histórii. Myslím si, že mnoho vecí sa uskutočnilo v rokoch 2020-2021 prvýkrát. A prišlo sa na to, aké sú vymoženosti v rámci internetových a takých pripojených. No a v roku 2022 sa konala v Bone a tam už bola hybridná. To znamená, že bola aj taká, že prišli účastníci priamo tam, aj taká, pre ktorých sa to neoplatilo, nemali finančné prostriedky a tak ďalej, tak sa konala aj online. Čiže paralelne, jedno aj druhé. No a prišiel rok 2023, kedy sme presunuli konferenciu z roku 2020 do roku 2023 a v septembri od 3. od 4. septembra celý týždeň sa na Ekonomickej univerzite konala konferencia Európskej meteorologickej spoločnosti. Aktívne jej bolo zúčastnených v Bratislave 500 účastníkov plus 100 online. Funguje to tak, že je to týždeň, je paralelne sú prednášky v 5 až 6
miestnostiach. Áno, sekcií je tam výrazne viac, ale v miestnostiach. A v každej tej miestnosti sa paralelne konajú prednášky od 9. rána, väčšinou tak do takej 3., 4., niekedy až 5. po obede, cez obed je prestávka. A potom sú tam takzvané, také tie, ako keby také tie, nechcem povedať, že dôležité, ale také tie vypichnuté tri prednášky. Štandardne tie prednášky trvajú 15 minút, ale toto sú také prednášky, ktoré sa trvajú hodinu a venujú sa napríklad, jedna z nich bola priamo venovaná tomu suchu. Robila ju od nás Livia Labudová, ktorá sa venuje suchu a na ktorú sa teda sústreduje tá pozornosť. A keďže to bola ústredná téma, tak tá prednáška bola zameraná presne na to, ako sa skúma sucho, ako sa meria sucho a čo sa dá robiť, respektíve aké sú možné riešenia v spojitosti s riešením sucha a ich následkom. No, treba povedať, že na Ekonomickej univerzite preto, lebo to je veľký priestor, kde sa vlastne všetci títo účastníci mohli naraz pomestiť a má to aj pekne, pekne takéto zázemie všetko. Lebo dôležité sú prednášky, ale dôležité sú aj tie coffee breaky, kde sa potom vymieňajú informácie a často sa... A vizitky. Áno, presne, presne. Informácie a vizitky, aby sa teda potom v budúcnosti aj nejaký výraznejší experiment alebo niečo podarilo. Takže z tvojho pohľadu, ako z pohľadu predsedničky spoločnosti, ktorá sa spolu podielala na takomto niečom, hodnotíš tú konferenciu ako úspešnú, akože dobre sme sa predali? Dobre sme sa predali, musím ale na začiatok stále, a hovorím to stále, organizátorom je Európska meteorologická spoločnosť. A my ako Slovenská meteorologická spoločnosť a Slovenský hydrometeorologický ústav, lebo v podstate sme ako keby spolu organizátormi alebo spolu podielame sa na organizácii takými tými, ako k tomu sa tomu hovorí, že site event, to znamená takými bočnými akciami. Áno, tak myslím si, že sa tá spolupráca skutočne vyvinula veľmi dobre, myslím tým s tou Európskou meteorologickou spoločnosťou. My sme sa podielali na tom, že také tie základné veci, ktoré bolo treba vyrobiť, a to je, ako sa tam ľudia majú dostať, čo všetko v Bratislave je možné vidieť, čo všetko im vieme ponúknuť. A v spolupráci so Slovenským hydrometeorologickým ústavom sme ponúkli napríklad exkurziu do kalibračného laboratória, nie kalibračného laboratória, ale veterného tunela, kde sa kalibrujú veterné snímače. To je na Slovenskom hydrometeorologickom ústave. A druhou bola exkurzia meranie prietoku Dunaja z Nového Mosta. Áno. Lebo to je tiež taká vec, ktorú bežný človek nevidí. Áno, takže to boli také dve zaujímavosti, ktoré boli, a ešte v jeden deň, jedno popoludne, lebo to sú vždy sa vyhradí nejaké 2 hodiny na to popoludne, tak tam bola zase taká, že ochutnávka piva. Áno. Lebo musí byť aj také niečo také, čo zjednotí tých ľudí, áno. A nie je to sa len o konferencii, samozrejme, keď tu o 5. skončí konferencia. Mali sme obrovskú výhodu. Bol týždeň krásneho, slnečného a veľmi teplého počasia. No, meteorológovia si to vedeli zariadiť. Presne tak. Ako hovorili moji kolegovia na Bratislavskej kolibe, tuto na hydrometeorologickom ústave, môžeme si zobrať celú závodnú dovolenku. Áno, lebo to bolo ustálené. Slnečné, a ešte musím povedať, že Slovenský hydrometeorologický ústav mal priamo v centre konania, čiže na Ekonomickej univerzite, takzvaný predpovedný briefing. Alebo teda boli sme tam dvaja meteorológovia, každý deň dopoludne na 3 hodiny a prezentovali sme teda nielen naše predpovede počasia, ale aj SHMU ako také a Slovenskú meteorologickú spoločnosť. A keď mal niekto potrebu sa opýtať, ako bude, čo väčšinou nemal, lebo nič sa nedialo, tak sa tam mohol zastaviť a porozprávať sa. Boli tam ľudia, ktorí sa potrebovali. Viem, že sme riešili nejaké veci, že sa zastavili kolegovia meteorológovia a riešili sa napríklad výstrahy, lebo to je taká neuzrozumená vec v rámci národných meteorologických inštitútov. Každý to má nastavené trošku inak. Iné sú parametre, ktoré... Takže akože aj takéto debaty sme tam mali priamo na tom našom predpovednom briefingu. No, ale vyzerá to tak aj podľa toho, čo ty hovoríš, a aj podľa toho, čo som sa teda ja rozprávala s účastníkmi konferencie, tak boli prekvapení s tým, že tam bola veľmi pohodová atmosféra a že sa tam naozaj, že sa mohli sústrediť len na riešenie tých vecí, kvôli ktorým na tú konferenciu prišli. To znamená výmenu skúseností, výmenu vizitiek a výmenu informácií, že nemuseli riešiť také, že ako sa kde dostanú, že to všetko bolo ako veľmi dobre vyriešené. Áno, je to tak, ono to väčšinou tak na tých konferenciách býva, že skutočne to ako keby to zázemie, alebo také tie
také tie akože prízemné veci, znamená, áno, ako sa dostanem z mesta na konferenciu a z konferencie do mesta na ubytovanie, ako sa dostanem na hlavnú stanicu a z hlavnej stanice, áno, to všetko sme poskytli už dávno predtým, to už bolo zverejnené na webových stránkach konferencie, čiže k tomu všetci mali prístup a keďže viac ako polovica ľudí, boli ľudia pod 40 rokov, tak tí fungujú skutočne na smartfónoch a na telefónoch a na všetkých týchto výmoženostiach, čiže oni to všetko mali v mobiloch, dokonca ono aj ten program, ktorý je, tak už niekoľko rokov funguje tak, že si viete stiahnuť akože program do mobilu a vyberiete si tie prednášky, ktoré vás zaujímajú, lebo tam sa nedá ísť na všetky prednášky, keďže hovorím, že idú paralelne v 6 miestnostiach, čiže vy si musíte vybrať to, čo vás zaujíma a existuje taká aplikácia, kde si to oni vedia stiahnuť do mobilu a vytiahnuť si z toho programu to, čo ich zaujíma. Podľa toho, čo hovoríš, tak tá metrologická spoločnosť je tvorená skupinou ľudí, ktorí sa všetci zaujímajú o atmosféru a o to, čo všetko vplýva na tie podmienky v atmosfére. A kto sa môže všetko stať členom meteorologickej spoločnosti? Pretože možno nás počúvajú nejakí nadšenci, ktorí by si povedali, že a ja by som to chcel, alebo nejakí študenti, ktorí študujú geofyziku, že vidíš, o tomto som nevedel, že vyskúšam to. Aké sú vlastne podmienky toho, že sa môže niekto stať členom meteorologickej spoločnosti? Podľa nových stanov, lebo stanovy prvé boli v roku 97 a v roku 2022, minulý rok, sme menili stanovy, pretože samozrejme už dozrela doba a hlavne dozrela doba po covide, kedy sme potrebovali urobiť zásahy do stanov také, že sa nemusíme stretávať nutne na valnom zhromaždení všetci v jednej miestnosti, ale teoreticky sa to dá urobiť aj online. Čiže v roku 2022 boli vytvorené nové stanovy Slovenskej meteorologickej spoločnosti a v nich je stanovené a bolo schválené, že členom meteorologickej spoločnosti sa môžu stať aj nadšenci, nielen odborníci v daných odboroch, ale podmienka je, že musia ich odporučiť dvaja členovia meteorologickej spoločnosti. Nie hlavného výboru. Dvaja členovia meteorologickej spoločnosti. To znamená, že keď ja poznám nejakého pána XY, ktorý podľa môjho názoru fakt sa veľmi dobre vyzná, ja neviem, v sledovaní oblačnosti a v sledovaní toho, čo sa tá oblačnosť môže pretransformovať a pozná tohoto pána XY ešte niekto a tento by sa chcel stať členom, tak stačí, keď ho títo dvaja podporia, že áno, poznáme ho a zaoberá sa týmto už treba z dlhšiu dobu a mohol by byť prínosom. Áno, to je prvý krok. Prvý krok je, že ho musia odporúčiť dvaja členovia meteorologickej spoločnosti a druhý krok je, že ho musia schváliť aspoň dvaja členovia hlavného výboru, lebo meteorologická spoločnosť funguje výkonne s hlavným výborom, ktorý má 5 členov. Áno. A dvaja, keď príde takýto návrh, ale respektíve žiadosť toho človeka o členstvo s tým, že odporúčajú ho dvaja členovia, ešte ho následne musí minimálne dvaja členovia hlavného výboru schváliť. Aha. To je celé o tom, že takéto dvojstupňová kontrola, lebo ľudia sme všelijakí. No. Takže aby potom je to ochrana v podstate aj pre nás. Pre nás ako členov meteorologickej spoločnosti, aby sme tam nemali človeka, ktorý, nechcem teraz vôbec nikoho kategorizovať ani uraziť, ale tiež sa nebudem hlásiť do spoločnosti o tvorbe národného dôchodku, keď tomu nerozumiem, áno? Takže, ale možno, že sú niektorí takí, že to je to členstvo, alebo to členstvo zberajú. Vieš, ešte toto im chýba. No, tak, niekto skúsia aj u nás. Dobre, čiže sú dva kroky. Prvý krok je odporúčanie dvoch členov a druhý krok je schválenie dvomi členmi hlavného výboru. Väčšinou to nie je problém, lebo skutočne my nemáme zástupy ľudí, ktorí by čakali na členstvo Slovenskej meteorologickej spoločnosti, aj keby sme boli veľmi radi. Aktuálne máme 64 členov. Mm-hmm. Musím povedať, že väčšia časť je viac ako 40 ročných, áno? Mm-hmm. Čiže tých mladých je tam nie celkom dosť, tak by som povedala. Ano. Ale už sa objavujú lastovičky, kedy akože nám, či už študenti, už teraz napríklad niektorí aj zamestnanci SIMO sa hlásia do meteorologickej spoločnosti. A musím povedať, že v posledných rokoch
A v podstate už aj pred covidom, lebo od roku 2017, kedy bolo to také, možno také zásadné valné zhromaždenie, sme začali rozvíjať takú činnosť, že sme začali znova obnovili prednášky, ktoré predtým... Bo normálne to fungovalo. To fungovalo, potom sa to tak akože utlmilo, hej, taká hlboká ilegalita panovala. Ano. A od roku 2017 sme to znova postupne rozbehli, odborné prednášky na pôde SHM-u, kondali sa nejaké konferencie, ktoré sme organizovali aj my, aj v spolupráci so Slovenským hydrometeorologickým ústavom. Od roku 2018 vznikla tzv. Fotogaléria SHM-u pod patronátom Slovenskej meteorologickej spoločnosti, kde sa prihlásite a môžete vkladať fotografie nebezpečných javov, prípadne prejavov tých nebezpečných javov. Teda meteorologické fotografie. Meteorologické, ale napríklad aj hydrologické, pretože keď sú niekde povodne, tak je to následok. Jasne, je to vidno. Takže takéto. Od roku 2018 bola založená webová stránka Slovenskej meteorologickej spoločnosti a od roku 2019 sme začali robiť tzv. Pravidelné prednáškové popoludnia. Vydržalo nám to do marca 2020, kedy prišla korona a nastal problém, ale potom v roku o rok na to, čiže v 2021 roku, sme obnovili tieto prednáškové popoludnia v online priestore. A tie sú, dovolím si povedať, že zaujímavo vyberáš témy, hej? V spolupráci s SHM-u riešime to spolu. Ale sú to veľmi zaujímavé témy, ktoré nie sú iba pre odborníkov, ale sú tak pre širokých... Je to robené tak, aby jednoducho každý si tam niečo našiel, lebo sú to vyslovene témy, ktoré zaujímajú širokú verejnosť, nielen odbornú, ale aj takú bežnú verejnosť. Áno. A je tam veľmi dobre vidieť to prepojenie medzi tou odbornosťou a tou, nechcem povedať, že bežnými ľuďmi, ale medzi tými, ktorí tomu treba až tak nerozumejú, len sú iba na čet. Áno, tá celá idea v prednáškových popoludní bola o tom, že... priniesť v všeobecnej verejnosti, širokej verejnosti tieto témy, ktoré sú síce vysoko odborné, ale dajú sa podať tak, aby im tá verejnosť rozumela. Toto bol cieľom celého toho prednáškového popoludnia, respektíve tých sérií prednáškových popoludní, keď teda o nich hovoríme, tak včera sa konalo. Koncom októbra. Na konci októbra sme mali prednáškové popoludne, ktoré sa venovalo saharskému piesku. A kolega Hrabčák z Gánoviec, z aerologického centra, ktorý sa práve tomuto venuje, zase vysvetlil ľuďom, že teda o čom to je, ako sa to vôbec stane, že ten piesok, pristane u nás na autách. Áno, a tak ďalej. A nielen takéto veci, tie témy sú skutočne široké a sú koncipované tak, aby tomu rozumeli aj tí, ktorí nie sú odborníci v tejto oblasti. No, aké ciele treba, lebo keď si niekde na nejakom stretnutí, tak sa ťa pýtajú, že kde sa vidíte o 5 rokov. Hej, neviem, kde sa vidíš o 5 rokov, ale aké ciele má Slovenská meteorologická spoločnosť pod tvojim vedením trebárs na tie nasledujúce mesiace, tak do roka? Začali sme obnovu spolupráce s Českou meteorologickou spoločnosťou. V septembri sa konala konferencia Českej meteorologickej spoločnosti, kde som teda bola ako zástupca Slovenskej meteorologickej spoločnosti a ukazuje sa, že by tam tá spolupráca sa znova utlmila a teraz sme sa dohodli na tom, že by sa znova mohlo byť, keďže existuje ten online priestor. No, čiže nie je nutné, aby som niekde vycestovala, pokiaľ nechcem, áno, ale dajú sa aj takéto akcie, podujatia robiť. Takže tá spolupráca s Českou meteorologickou spoločnosťou začína teraz sa rozbiehať a takisto už sme im teraz napríklad posielali pozvánky na tieto prednáškové popoludnia, aby teda aj oni mali možnosť s tým, že oni keď budú robiť, lebo tiež robia, Český hydrometeorologický ústav robí nejaké takéto podujatia, tak budeme mať možnosť sa pripojiť. Najbližším takým každoročným podujatím je súťaž mladých odborníkov, ktorú organizuje Slovenský hydrometeorologický ústav v spolupráci so Slovenskou meteorologickou spoločnosťou. A to je už dlhoročná spolupráca. Áno, čiže to príde marec a v marci je Svetový deň meteorológie. Takže tam bude nejaké prednáškové popoludnie. Tam bude prednáškové popoludnie a dokonca rozmýšľame nad tým. Kolegovia z klimatológie sa podujali na to, že by sme mohli zorganizovať také
dajme tomu posterové popoludne, kde by sa bola taká konferencia, ktorá funguje, ale nie na prednáškach ako takých, ale na posteroch, to znamená na prezentácii prác na veľkých plagátoch. Áno, s tým, že autor teda tam je a v prípade, že by niečo, tak odpovie. Áno, presne tak. Čiže to by možno bolo práve k tomu marcu smerované a to už treba rozbiehať teraz, lebo ono sa to zdá, že je to ďaleko, ale je to za rohom. Takže to by bol taký ten možno jeden najbližších cieľov, akože uskutočniť tú posterovú konferenciu, ktorá by bola v rámci Svetového meteorologického dňa a takisto v spolupráci so Slovenským hydrometeorologickým ústavom. No, plány sú to veľké a prajem teda nielen tebe ako reprezentantke Slovenskej meteorologickej spoločnosti, ale všetkým meteorologom, aby tá medzinárodná spolupráca, ktorá je veľmi, veľmi stará, niekoľko 100 rokov stará, aby to ešte aspoň toľko vydržalo. Ďakujem, že si bola a ďakujem aj vám, že ste sledovali 24 podcast do počasia a klíme dnes. Tento podcast bol zameraný na to, ako je dôležité vymieňať si informácie v meteorológii, klimatológii a aj iných príbuzných vedách.